Ženy neprišli k hrobu z jedného smeru. Mária Magdalena prišla prvá a keď videla, že kameň je odvalený, ponáhľala sa to oznámiť učeníkom. Medzi tým prišli aj ostatné ženy. Svetlo ožiarilo hrob, ale Ježišovo telo v ňom nebolo. Keď v tú chvíľu vyčkávali, náhle zistili, že nie sú sami. Pri hrobe sedel mladý muž v žiarivom rúchu. Bol to anjel, ktorý odvalil kameň. Prišiel v ľudskej podobe, aby nevylakal týchto Ježišových priateľov. Obklopovala ho však nebeská sláva, ktorá vyľakala ženy. Chceli újsť, no anjel ich zastavil slovami. Anjel odpovedal a riekol ženám: Vy sa nebojte, lebo viem, že Ježiša, toho ukrižovaného, hľadáte. Niet ho tu, lebo vstal, tak ako povedal. Poďte, pozrite miesto, kde ležal Pán, a idte rýchle a povedzte jeho učeníkom, že vstal z mŕtvych a hľa, predchádza vás do Galileje. Tam ho uvidíte. Hľa, povedal som vám to. Ženy sa znova pozreli do hrobky a opäť počuli to obdivuhodné uistenie.